vážení, neviem, či sme boli predstavení. Áno, tak my sme skupina Mijavské heligónky a zahráme vám niekoľko piesní, hlavne jednu prvú od Mijavy a bude to Verbung, Svieti mesiac nad našim humienkom. Kolega to troška predbehol, pani povedala, že sa predstavíme jednotlivo sami. Dnes sme tu na prvý raz, takže predstavíme akurát nášho najmladšieho člena, ktorý nám tu teraz lepšie vekový priemer. Je to pán Ľubko Škarítka. A hrôv na takú pikošku. Podali sa nám ho preplatiť, pretože predtým ho venoval kráľovskému nástroju orgánu a vymeniť to za takéto ľahšie, čo sa dá aj preniesť občas. Takže teraz ideme už na to. Svieti mesiac nad našim umienkom. Stojíš, šuhaj pod našim okienkom. Stojí, prežalostne na mňa volá. Otvorže mi, frajerečka moja. Stojí, prežalostne na mňa volá. Otvorže mi, frajerečka moja. Hej, a ja by ti, rada otvorela. Hej, keby moja mamka dovolela. Ale moja mamka nedovolí, že si není šuhaj po jej voli. Hej, ale moja mamka nedovolí, že si není šuhaj po jej voli. Hore! A môže sa ti moja milá stískať, a nepríde ti pod okienko vyskať. Nepríde ti večer pod okienko, radšej si dám kamen na srdenko. Nepríde ti večer pod okienko, radšej si dám kamen na srdenko. Ďakujeme a teraz vám zahráme taký pekný valčík, aj zaspievame samozrejme. Preteká vodička dolu k lesu. Čo sa to stalo, kto mi očaril oči?
No a chceli sme zahrať vám pieseň, ktorá tu zaznela, tak radšej dáme nejakú ďalšiu. A bude to pieseň taká polovnícko-pytlácka o takom mladom pytlákovi, ktorý ešte, aby toho nebolo dosť, je aj zamilovaný. Takže pieseň má názov Ej hora, hora. Pracovali tie verše, pretože môže maximálne tri a my to teraz prešvihneme. Minule nám tu zatvorili oponu, keď sme hrali takú jednu veľce krásnu pesničku, ktorú viete aj vy, a aby to nebolo také, že nepoznáme, tak teraz pôjde taká, čo poznáte slova. Bude to pieseň Šohej z Mistřína. Yeah.